Extrémne počasie vo svete 14. až 16. marca. Dalmácia, Chorvátsko. Silný dážď s búrkami a krúpami zasiahol západnú časť Imotskej krajiny. Taliansko. V Toskánsku došlo k záplavám a zosuvom pôdy po silných dažďoch. V regióne Emilia-Romagna presiahli rekordné povodňové hodnoty 3 metre. 3 tornáda a veľké krúpobytie boli zaznamenané v oblastiach Bologna a Ferrara. Španielsko. Búrka Konrad v Andalúzii spôsobila silné krúpobytie. Rumunsko. Mesto Brašov zažilo silnú búrku, ktorá priniesla hustý dážď a krúpobytie. Bulharsko zasiahla intenzívna búrka so silným krúpobytím. Grécko. V oblasti obce Koiliomenos na ostrove Zakynthos vypukol lesný požiar. Oheň sa podarilo dostať pod kontrolu. Ďalší lesný požiar, ktorý vypukol v oblasti Milos v Kokari, sa podarilo čiastočne dostať pod kontrolu. Saudská Arábia. Výdatné dažde spôsobili v Mekke záplavy. Thajsko. Provincia Surín utrpela vážne škody na majetku po búrke so silným vetrom. Indonézia. Rieka Batang Ayumi sa vyliala z brehov po silných dažďoch, čo spôsobilo záplavy v meste Padang Sidimpuan. Tornádo sa prehnalo obcov Bugis, okres Anyatan. USA. Cez Texas sa prehnala piesočná búrka so silným vetrom s rýchlosťou asi 137 km za hodinu, ktorá pripravila o život najmenej 4 ľudí. Texas zároveň zužujú lesné požiare, ktoré sa podarilo dostať pod kontrolu až potom, čo utíchol vietor. Na juhu Spojených štátov zúrili ničivé tornáda, ktoré vyžiadali životy najmenej 36 ľudí. Tornáda spôsobili aj vážne škody na majetku. V Oklahome horelo viac ako 130 požiarov, pričom oheň spálil viac ako 6 000 akrov. Kanada. Po silných dažďoch boli pre niekoľko oblastí Ontária vydané varovania pred povodňami. Argentína. Silná búrka sprevádzaná krúpobytím zasiahla viacero miest v provincii Rio Negro.